Príjemné popoludne všetkým. Je presne 16:01. Takže dovoľte, aby sme začali. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, zamestnanci Mestského úradu, verejnosť, dovoľte, aby som vás privítal na dnešnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva, ktoré sa koná na základe paragrafu 13 odstavec 4 písmena A zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení. Je to druhé plánované zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Ilave a koná sa dňa 16.4.2024 v kultúrno-spoločenskom dome Ilava Klobušice. Úvodom mi dovolte konštatovať, že z celkového počtu 13 poslancov je prítomných momentálne 11. Pani poslankyňa Egliová sa ospravedlnila s tým, že sa pripojí ku nám neskôr a pán poslanec Melo sa ospravedlnil zo zdravotných dôvodov. Úvodom nášho zasadnutia dovolte, aby sme si schválili pracovné orgány. Za zapisovateľku dnešného Mestského zastupiteľstva navrhujem pani Lukáčovú. Má niekto iný návrh? Pokiaľ nedám hlasovať, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Za overovateľov dnešnej zápisnice navrhujem nasledujúcich poslancov. Pána poslanca Šupaka a pani poslankyňu Hujovú. Má niekto iný návrh? Pokiaľ nedávam hlasovať, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Za overovateľov, do návrhovej komisie navrhujem nasledujúcich poslancov. Pána poslanca Filu, pána poslanca Čiernika a pani poslankyňu Šilerovú. Má niekto iný návrh? Pokiaľ nie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Prečítam, ďalší bod je návrh a schválenie programu Mestského zastupiteľstva. Prečítam program tak, ako bol navrhnutý na dnešné rokovanie. Bod číslo 1, otvorenie, bod číslo 2, určenie zapisovateľov a overovateľov zápisnice, bod číslo 3, určenie návrhovej komisie, bod číslo 4, návrh a schválenie programu zasadnutia Mestského zastupiteľstva, bod číslo 5, správa hlavného kontrolóra z kontroly plnenia uznesení, bod číslo 6, správa o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra od posledného plánovaného zastupiteľstva, bod číslo 7, požiadavky a informácie finančno-majetkového oddelenia, bod číslo 8, návrh záverečného účtu mesta Ilava za rok 2023, bod číslo 9, stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu mesta Ilava za rok 2023, bod číslo 10, požiadavky komisí pri Mestskom zastupiteľstve v Ilave, bod číslo 11, požiadavky mestských výborov pri Mestskom zastupiteľstve v Ilave, bod číslo 12, rôzne a diskusia, bod číslo 13, záver. Takýto program bol navrhnutý na dnešné rokovanie zastupiteľstva, dám o ňom hlasovať a následne, pokiaľ to bude potrebné, môže byť doplnené o ďalšie body. Takže dávam hlasovať, kto je za tento navrhovaný program. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Sú nejaké body, ktoré by mali byť ešte zaradené na dnešné rokovanie zo strany poslancov? Pokiaľ nie sú, budeme sa riadiť za programom, ktorý bol schválený a nasleduje ako bod číslo 5 správa hlavného kontrolóra z kontroly plnenia uznesení. Čiže odozdávam slovo hlavnému kontrolórovi. Nech sa páči, pán Leško. Ďakujem za slovo, dobrý deň prajem všetkým. Čo sa týka správy z kontroly plnenia uznesení, tak tu sme si podrobnejšie prebrali na minulotýždňovej porade poslancov z vedení mesta. Skrátke môžem uviesť, že zostávajú sledovaní tie uznesenia, ktoré sa týkajú zmluv o zriadení vecného bremena, respektíve budúcich zmluv o zriadení vecného bremena. Môžem tiež ešte dať do povedomia, že som odporúčil zaslať návrh zmluv na Povazkú vodárenskú spoločnosť, a to návrh zmluvy týkajúci sa uznesenia číslo 4/2023, časť C schvaľuje C2. Ide o zriadenie vecného bremena a prospech fyzickej osoby pána Chovanca, aby mohlo dôjsť splneniu tohto uznesenia. Za mňa, čo sa týka kontroly plnenia uznesení, všetko zatiaľ. Ďakujem. Sú ešte zo strany poslancov nejaké doplňujúce otázky k tomuto bodu? Pokiaľ nie sú, poprosím návrhovú komisiu.
Návrh uznesenia číslo 2 2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 16.4.2024 o 16. hodine v KSD Ilava Klobušice. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za A prerokovalo správu hlavného kontrolóra z kontroly plnenia uznesení a za B bod 1 berie na vedomie správu hlavného kontrolóra z kontroly plnenia uznesení. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Poďme na bod číslo 6 a tým je správa kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Čo sa týka správy z kontroly, tak cieľom kontroly bolo kontrola splnenia prijatých opatrení pri poskytnutí a použití dotácií zo strany mesta právnym subjektom, občianskym združeniam v roku 2023. Čo sa týka samotných odporúčaní hlavného kontrolóra, tak zostávajú odporúčania v sledovaní 3, pričom som odporúčil, aby sa mesto zameralo na prijatie opatrení týkajúcich sa tej skutočnosti, aby finančné prostriedky boli poskytované tretím subjektom, to je aj občianskym združeniam na základe účinnej zmluvy, ako aj odporúčanie týkajúce sa včasnosti vyplácania dotácie z rozpočtu mesta v zmysle platného VZNK, to znamená do 15 dní od dňa účinnosti zmluvy. Za mňa všetko. Ale ja to doplním, len tá kontrola vlastne bola zameraná na rok 2022. My sme v roku 2023 už teda pristúpili k niektorým opatreniam, napríklad žiadosti, ktoré prišli o dotáciu a prišli neskôr, po termíne neboli už zaradené, čiže berieme na vedomie a budeme sa teda riadiť pokynmi hlavného kontrolóra alebo zisteniami hlavného kontrolóra. Poprosím teraz zo strany poslancov, sú ešte nejaké otázky k tomuto? Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenia číslo 2 2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za A prerokovalo správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta od posledného mestského zastupiteľstva a za B berie na vedomie bod 2 správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta od posledného mestského zastupiteľstva. Dám hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. V rámci programu nasleduje bod číslo 7 a tým je požiadavky a informácie finančno-majetkového oddelenia. Za mesto bude predkladať vedúca finančno-majetkového oddelenia magistra Maginová a poslancov predseda finančno-majetkovej komisie pán inžinier Šupak. Finančno-majetková komisia zasadala dňa 3.4.2024, prerokovala nasledovné body. Žiadosť o odkúpenie pozemkov vo vlastníctve mesta dňa 22.3.2024 bola doručená žiadosť pani Evy Mihalovič bytom Podvažie Pruské o odkúpenie pozemku pod budovou obchodu a služieb na ulici Skala, ktorý je vo vlastníctve mesta. A to parcelné číslo KNC 599/2, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 530 m2, zapísaný na liste vlastníctva 1500. Žiadateľka má záujem odkúpiť uvedenú parcelu z dôvodu, že sa dňa 15.1.2024 stáli spolu s manželom Zdenkom Mihalovičom, vlastníkmi budovy obchodu a služieb, súpisné číslo 684 postavenej na uvedenom pozemku a budovu plánujú na prevádzkovanie obchodu. Stanovisko finančno-majetkovej komisie. Finančno-majetková komisia uvádza, že k uvedenej parcele Mestské zastupiteľstvo dňa 13.12.2023 neschválilo totožnú žiadosť o odkúpenie pre predchádzajúceho vlastníka budovy Martina Rafaja z dôvodu, že nie je v záujme mesta Ilava pristúpiť od predaju tejto nehnuteľnosti a preto odporúča poslancom neschváliť predloženú žiadosť Evy Mihajlovič. Otázky zo strany poslancov? Pokiaľ nie sú, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenia číslo 2 2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za D neschvaľuje bod číslo 1 žiadosť o odkúpenie pozemku v vlastníctve mesta Ilava
zo dňa 22.3.2024 žiadateľky Evy Mihalovič, bytom podlažie 6 01852 Prusket, týkajúce sa pozemku pod budovou obchodu a služieb, súpisné číslo 684 na ulici Skala, a to pozemku KNC 599/2, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 530 m2, zapísaný na liste vlastníctva 1500. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom bola žiadosť o odkúpenie pozemku vo vlastníctve mesta. Žiadosť bola doručená od pána Lubomíra Holbo a pani Marsty Holbovej, bytom Záhradnícka Ilava. Požiadali o majetkoprávne vysporiadanie, a to odkúpenie pozemku vo vlastníctve mesta na ulici Záhradníckej. Ide o pozemok s parcelným číslom KNC 1188/15 vo výmere 39 m2. Žiadatelia majú záujem vysporiadať uvedenú parcelu z dôvodu dlhoročného užívania. Parcela je situovaná medzi dvoma parcelami vo vlastníctve žiadateľov a tvorí súčasť ich dvora. Na zasadnutí Mestského zastupiteľstva 13.2.2024 bolo uznesenie číslo 1/2024 v časti C schváluje bod 6 schválený spôsob prevodu vlastníctva uvedeného nehnuteľného majetku mesta Ilava v prospech žiadateľov pána Holbu a pani Holbovej ako prípad hodný osobitného zreteľa v súlade s článkom 7 odsek 3 písmena B zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Ilava. Dôvodom osobitného zreteľa je skutočnosť, že sa jedná o pozemok dlhodobo využívaný vlastníkom susednej nehnuteľnosti žiadateľa. Uvedená parcela tvorí súčasť ich dvora a z dôvodu, že je situovaná uprostred, mesto Ilava k nemu nemá prístup inak ako cez pozemky žiadateľa alebo susedných vlastníkov. Vzhľadom na nízku výmeru a samostatnú nevyužiteľnosť pozemku na iné účely je pre mesto Ilava tento pozemok prebytočný. Predajom uvedeného pozemku bude zosúladený užívací stav so stavom právnym. Znalecký posudok určil cenu 20,17 eur za meter štvorcový, za výmeru 39 metrov štvorcových je to 786,63 eur. Na rokovanie Mestského zastupiteľstva je predkladaný návrh na schválenie prevodu uvedenej nehnuteľnosti. Stanovisko komisie. Finančno-majetková komisia odporúča poslancom vyhovieť žiadosti o odkúpenie pozemku vo vlastníctve mesta podľa uvedených podmienok. Forma predaja bola schválená na predchádzajúcom mestskom zastupiteľstve. Z toho dôvodu finančno-majetková komisia odporúča poslancom schváliť predloženú žiadosť. Ďakujem. Otázky zo strany poslancov sú ešte nejaké? Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenia číslo 2/2024 z 2. plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za C schvaľuje bod číslo 1 prevod vlastníctva nehnuteľného majetku mesta Ilava v súlade s paragrafom 9 odsek 2 písmena A zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí a v znení neskorších predpisov ako prípad hodný osobitného zreteľa v prospech Lubomíra Holbu a Marty Holbovej, bytom Záhradnícka 678/55 019/01 Ilava, a to pozemku vo vlastníctve mesta Ilava na ulici Záhradnícka, parcela KNC 1188/15, horná pôda o výmere 39 m2 zapísaná na liste vlastníctva 1500. Prevod pozemku je možné vykonať v súlade s článkom 7 odsek 3 písmena B zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Ilava ako prípad hodný osobitného zreteľa. Dôvodom osobitného zreteľa je skutočnosť, že sa jedná o pozemok dlhodobo využívaný vlastníkom susednej nehnuteľnosti žiadateľa. Uvedená parcela tvorí súčasť ich dvora a dôvodu, že je situovaná uprostred, mesto Ilava k nemu nemá prístup inak ako cez pozemky žiadateľa alebo susedných vlastníkov. Vzhľadom na nízku výmeru a samostatnú nevyužiteľnosť pozemku na iné účely je tento pozemok pre mesto Ilava prebytočným majetkom v súlade s článkom 20 odsek 3 písmena B zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Ilava. Pozemok nemá využitie ani pre vlastníkov ostatných susedných nehnuteľností. Predajom uvedeného pozemku bude zosúladený
užívací stav so stavom právnym. Znalecký posudok na určenie všeobecnej hodnoty vypracovala inžinierka Slavka Buzalová pod číslom 107/2023 vo výške 20,17 eur za meter štvorcový, to je za výmeru 39 m štvorcových, predstavuje cena hodnoty pozemku 786,63 eur. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Držal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom bolo vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže na zasadnutí Mestského zastupiteľstva dňa 13.3.2024. Bolo uznesením číslo 1/2024 v časti C schvaľuje bod 7 schválený spôsob prevodu nehnuteľného majetku mesta prostredníctvom obchodno-verejnej súťaže o najvýhodnejší návrh na uzatvorenie kúpnej zmluvy na prehod pozemkov vo vlastníctve mesta Ilava, katastrálne územie Ilava v Iliavčanskej doline, a to parcely zapísanej na liste vlastníctva 1500. KNC 1887/3 zastávaná plocha a nádvorie o výmere 117 m štvorcových a KNC 1926/5 trvalý trávnatý porast o výmere 200 m štvorcových. Vzhľadom na samostatnú nevyužiteľnosť pozemkov na iné účely sú tieto pozemky pre mesto Ilava prebytočný majetok v súlade s článkom 20 odsek 3 písmena B zásah hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Ilava. Na rokovanie Mestského zastupiteľstva dňa 16.4.2024 je predkladaný návrh na vyhlásenie súťažných podmienok obchodnej verejnej súťaže v súlade so zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom mesta v znení neskorších a z zákona o majetku obcí v znení neskorších predpisov. Stanovisko komisie. Finančno-majetková komisia odporúča poslancom spôsob prevodu majetku prostredníctvom verejnej súťaže na parcely, ktoré budú predmetom obchodnej verejnej súťaže. Finančno-majetková komisia odporúča poslancom schváliť zverejnené súťažné podmienky uvedené v prílohe číslo 1 k uzneseniu číslo 2/2024. Ďakujem. Sú ešte otázky zo strany poslancov? Ešte tu sa pán zástupca hlási. Týmto oznamujem svoj možný osobný záujem na danej veci, preto podľa zákona o ochrane verejného záujmu článku 6 odstavec 1 verejný funkcionár, ktorý sa súčasňuje na rokovaní orgánu o veci, na ktoré má osobný záujem, je povinný oznámiť tomuto orgánu svoj osobný záujem o vec predtým, ako na rokovaní vystúpi alebo pred hlasovaním o tejto veci. To znamená, že keďže som spoluvlastníkom susedných nehnuteľností, tak nebudem v tomto bode hlasovať, to znamená hlasovanie sa nezúčastním. Dobre, ešte aby bolo zrozumiteľné aj pre verejnosť, vlastne teraz sa bude hlasovať o súťažných podmienkach, za ktorých teda prebehne obchodno-verejná súťaž. Bola o tom diskusia aj na poradí poslancov, pomerne dosť dlhá. Ja by som len teda, pokiaľ nie sú už teraz zo strany poslancov nejaké otázky, chcel poprosiť návrhovú komisiu, aby bol prečítaná aj tá príloha číslo 1, aby bolo úplne zrozumiteľné, jasné, teda za akých podmienok tá súťaž potom bude prebiehať. Čiže sú ešte nejaké otázky? Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenia číslo 2 z 2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za C schvaľuje bod číslo 2 súťažné podmienky obchodno-verejnej súťaže o najvýhodnejší návrh na uzavretie kúpnej zmluvy na prevod pozemkov vo vlastníctve mesta Ilava v katastrálnom území Ilava v Iliavčanskej doline, parcely zapísané na liste vlastníctva 1500, KMC 1887/3 zastávaná plocha a nádvorie o výmere 117 m štvorcových, KMC 1926/5 trvalý trávnatý porast o výmere 200 m štvorcových v súlade s článkom 9 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Ilava v súlade s paragrafom 9 odsek 2 písmena B zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov. Súťažné podmienky obchodov verejnej súťaže sú prílohou číslo 1, ktorá je neoddeliteľnou súčasťou tohto uznesenia čísla 2/2024. Teda príloha číslo 1 k uzneseniu číslo 2/2024 bod C2 schvaľuje
súťažné podmienky obchodno-verejnej súťaže o najvýhodnejší návrh na uzavretie kúpnej zmluvy na prevod pozemkov vo vlastníctve mesta Ilava. Bod A. Označenie vyhlasovateľa súťaže mesto Ilava IČO 00317331 Mierové námestie 16/31 01901 Ilava. Za B. Identifikácia predmetu obchodnej verejnej súťaže. Mesto Ilava vyhlasuje obchodnú verejnú súťaž o najvýhodnejší návrh na uzavretie kúpnej zmluvy na prevod pozemkov vo vlastníctve mesta Ilava v katastrálnom území Ilava v Iliavčanskej doline zapísané na liste vlastníctva 1500, KNC 1887/3 zastávaná plocha a nádvorie o výmere 117 m2, KNC 1926/5 trvalý trávny porast o výmere 200 m2. Za C určenie minimálnej požadovanej kúpnej ceny. Minimálna požadovaná kúpna cena je určená vo výške 34,26 eur za meter štvorcových pre parcelu KNC 1887/3 zastávaná plocha a nádvorie o výmere 117 m2 a 34,26 eur za meter štvorcových pre parcelu KNC 1926/5 trvalý trávny porast o výmere 200 m2. Stanovená znaleckým posudkom číslo 28/2024 vypracovanom dňa 23.2024 znalcom inžinierka Slavka Burzalová. Za D. Zloženie zábezpeky nie je požadované. Bod E. Určenie spôsobu podávania návrhov. Každý navrhovateľ môže predložiť iba jednu ponuku v slovenskom jazyku na každý z pozemkov samostatne, a to cez elektronickú schránku podpísané zaručeným elektronickým podpisom alebo v písomnej forme, ak záujemca nemá aktivovanú elektronickú schránku v zalepenej obálke s označením cenová ponuka pozemok KNC 1887/3 neotvárať, alebo cenová ponuka pozemok KNC 1926/5 neotvárať. S uvedenou spiatočnou adresou navrhovateľa na obálke poštou na adrese mesto Ilava, Mierové námestie 16/31 01901 Ilava, alebo osobne do podateľne Mestského úradu Ilava. Lehota na doručovanie cenových ponúk je najneskôr do 6.5.2024 do 11.00 hodiny. Cenové ponuky doručené po lehote na predloženie ponúk, ako aj ponuky, ktoré neobsahujú všetky požadované náležitosti, budú vylúčené z procesu hodnotenia. Za F. Kritéria pre výber najvhodnejšieho návrhu. Rozhodujúcim kritériom pre výber najvhodnejšieho súťažného návrhu je najvyššia ponúknutá cena za meter štvorcový pozemku. Bod G. Ďalšie podmienky. Prílohou návrhu je vyhlásenie navrhovateľa, že nemá akékoľvek finančné záväzky po lehote splatnosti a iné záväzky po uplynutí lehoty na plnenie voči mestu alebo voči ňou zriadeným alebo založeným právnickým osobám. Návrh možno odvolať, meniť alebo doplňať len do uplynutia termínu určeného na podávanie návrhov. Vyhlasovateľ si vyhradzuje právo kedykoľvek do podpisu kúpnej zmluvy odmietnúť všetky predložené návrhy a súťaž zrušiť. Vyhlasovateľ bude písomne informovať víťazného navrhovateľa o prijatí jeho návrhu, ako aj navrhovateľov, ktorí neúspeli, o odmietnutí ich návrhov bez zbytočného odkladu. Ak víťaz súťaže neuzavrie s mestom Ilava zmluvu do 15 dní od vyzvania na uzavretie zmluvy v zmysle podaného návrhu, stráca nárok na jej uzavretie. Kúpna cena je splatná pri podpise kúpnej zmluvy. Ďakujem. Dám hlasovať. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Poďme na ďalší bod. Ďalej bola prerokovaná žiadosť o prenájom nebytových priestorov a pozemku budova na ulici Hviezdoslavovej 330/17. Ide o žiadosť o nájom nebytových priestorov a asfaltové plochy ihriska od LV Autoškola Vladimír Molček. Predmetom nájomnej zmluvy sú nebytové priestory, trieda číslo 18 o výmere 34,80 m2 a trieda číslo 17 o výmere 12 m2 na prízemí v budove bývalej obchodnej akadémie Ilava. A účelom prenajmu je využívanie ihriska ako cvičisko na skúšobné jazdy pre študentov autoškoly za prítomnosti inštruktora a využívanie nebytových priestorov ako učebňa pre výučbu študentov autoškoly a kancelária autoškoly.
Nájomné za pozemok s asfaltovým ihriskom je vo výške 500 eur ročne, čo je v prípade nájmov pozemkov vo výške 5 eur meter štvorcový rok. Nájomné za nebytové priestory spolu o výmere 46,80 metrov štvorcových je vo výške 234 eur mesačne. Poplatky za energie a služby činia 240 eur ročne, čo je 25 eur mesačne. Nájom sa uzatvára na dobu určitú, a to od 1.5.2024 do 30.4.2026. Úhrady za pozemok budú vykonávané štvrťročne, vždy do 20. dňa príslušného kalendárneho mesiaca v danom štvrť roku. Úhrady za nebytové priestory budú vykonávané jedenkrát mesačne, vždy do 20. dňa príslušného kalendárneho mesiaca v roku. Poplatky za energie a služby činia 240 eur ročne, čo je 20 eur mesačne. Stanovisko komisie Finančno-majetková komisia odporúča poslancom vyhovieť žiadosti o prenájom pozemku vo vlastníctve mesta podľa uvedených podmienok, to je prenájom asfaltového ihriska vo výške 500 eur ročne a 5 eur za meter štvorcový na mesiac za nebytové priestory. Dobre, ďakujem. Ešte kým dám priestor na diskuziu, aj nasledujúce body budú vlastne ohľadom nájomnej zmluvy alebo nájomných zmluv s tým dodatkom, že na základe upozornenia hlavného kontrolóra sa mení formulácia, čiže nebude to nájomná zmluva s nájmom, alebo je to nájom nebytového priestoru, aby to teda bolo v rámci aby to bolo teda správne. Potom poprosím návrhovú komisiu, aby to čítala v tomto znení, čiže nájom nebytového priestoru. A druhá vec je, na porade poslancov tiež bola diskusia ohľadne výšku nájmu, alebo respektíve ohľadom teda prenájmu toho asfaltového ihriska. Pani poradkyňa Lukáčová posielala aj na poslancov teda nejaký mail teda s tým, že pokiaľ sú nejaké poslanecké návrhy na zmenu, tak treba to teraz ešte predložiť ako predtým, ako budeme hlasovať, alebo teda bude sa hlasovať o tejto výške nájmu, ktorý bol teda odporúčený aj Finančnou majetkovou komisiou. Takže to za prvé a za druhé, a ešte sa vidím, že sa hlási hlavný kontrolór, takže nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja som pripomienkoval len prvé dve slova nájomná zmluva, aby bola nahradená slovom nájom, schvaľuje nájom, lebo tam je aj časť pozemku, čiže nemiešať nebytové priestory a tak. Len prvé dve slova, čo sú, nájomná zmluva by bola nahradená slovom nájom. Dobre, ďakujeme za dovysvetlenie. A teda, či sú zo strany poslancov nejaké návrhy na zmenu výšky toho nájmu, alebo teda aj tej asfaltovej plochy? Pokiaľ nie, teda budeme vychádzať z toho, ktoré ako to bolo predložené a navrhnuté, tak poprosím návrhovú komisiu, aby prečítala, formulovala teda text uznesenia a následne bude o ňom dané hlasovanie. Návrh uznesenia číslo 2 2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za C schvaľuje bod číslo 3. Nájom s nájomcom LV Autoškola Vladimír Monček so sídlom Mierové námestie 882/39 019 01 Ilava IČO 41462815 na prenájom asfaltovej plochy ihriska a nebytového priestoru v súlade s platnými zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Ilava. Predmetom je prenájom časti pozemku, a to asfaltovej plochy ihriska, nachádzajúcej sa pri budove Hviezdoslava 330/17 a pozemku parcelné číslo KNC 900/1 zapísanej na katastrálnom odbore okresného úradu Ilava na liste vlastníctva číslo 1500 katastrálny úrad Ilava. Ďalej je predmetom nájomnej zmluvy prenájom nebytového priestoru nachádzajúceho sa v budove na ulici Hviezdoslava číslo 330/17 Ilava, a to miestnosť trieda číslo 18 o výmere 34,8 m2 a miestnosť číslo 17 o výmere 12 m2 na pozemku parcelné číslo KNC 900/3 zapísané na katastrálnom odbore okresného úradu Ilava na liste vlastníctva číslo 1500 katastrálne územie Ilava. Účelom prenajmu je využívanie ihriska ako cvičisko na skúšobné jazdy pre študentov autoškoly
za prítomnosti inštruktora jazdy a využívanie nebytových priestorov ako učebňa pre výučbu študentov autoškoly a kancelária autoškoly. Nájomné za pozemok s asfaltovým ihriskom je vo výške 500 eur ročne, čo je v prípade nájmu pozemkov vo výške 5 eur za meter štvorcový na rok, prepočte na reálne využívané hodiny 500 eur ročne. Nájom za nebytové priestory spolu o výmere 46,8 m štvorcového, čo je vo výške 234 eur mesačne, čo je 5 eur na meter štvorcový za mesiac. Poplatky za energie a služby činia 240 eur ročne, čo je 20 eur mesačne. V súvislosti s prenájmom predmetného priestoru prenajímateľ umožní nájomcovi využívanie spoločných priestorov, a to WC a chodieb. Nájomcovi z tohto dôvodu plynie povinnosť udržiavať tieto priestory v čistote. Nájom sa uzatvára na dobu určitú, a to od 1.5.2024 do 34.2026. Úhrady za pozemok budú vykonávané štvrťročne vždy do 20. dňa príslušného kalendárneho mesiaca v danom štvrť roku. Úhrady za nebytové priestory budú vykonávané jedenkrát mesačne vždy do 20. dňa príslušného kalendárneho mesiaca bezhotovostným bankovým prevodom na bankový účet mesta Ilava SK 720200 0000 0030 0022 7372 variabilný symbol čísel zmluvy. Ďakujem, dám hlasovať. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Jeden, poprosím zaevidovať. Ďalej bola prerokovaná žiadosť o prenájom nebytového priestoru a pozemku taktiež v budove na ulici Hviezdoslavova 330/17. Ide o nájom nebytového priestoru a asfaltové plochy ihriska. Žiadosť od inžiniera Miloša Strapka, Petra Jilemnického, Nová Dubnica. Predmetom je prenájom časti pozemku, a to asfaltovej plochy ihriska, prenájom nebytového priestoru nachádzajúceho sa v budove na ulici Hviezdoslavova 330/17. A to miestnosť trieda číslo 16 o výmere 60,60 m štvorcových. Účelom prenájmu je prevádzkovanie autoškoly Pohoda a na skúšobné jazdy na cvičisku pre študentov autoškoly. Nájomné za pozemok s asfaltovým ihriskom je vo výške 500 eur ročne. Nájomné, čo je 5 eur za meter štvorcový rok. Nájomné za nebytové priestory je vo výške 303 eur mesačne, čo je 5 eur za meter štvorcový za mesiac. Poplatky za energie a služby činia 240 eur ročne, čo je 25 eur mesačne. Nájom sa uzatvára na dobu určitú, a to od 1.5.2024 do 34.2026. Úhrady za pozemok budú vykonávané štvrťročne, úhrady za nebytové priestory budú vykonávané jedenkrát mesačne. Stanovisko komisie. Finančno-majetková komisia odporúča poslancom vyhovieť žiadosti o prenájom pozemku vo vlastníctve mesta podľa uvedených podmienok, to je prenájom asfaltového ihriska vo výške 500 eur ročne a 5 eur za meter štvorcový na mesiac za nebytové priestory. Otázky? Pokiaľ nie sú, poprosím návrhu komisiu. Čiže návrh uznesenia číslo 2 2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za C schvaľuje bod číslo 4. Nájom s nájomcom inžinier Miloš Strapko Strail, Petra Jilemnického 5/3 Nová Dubnica, IČO 4037806 na prenájom asfaltovej plochy ihriska a nebytového priestoru v súlade s platnými zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Ilava. Predmetom je prenájom časti pozemku, a to asfaltovej plochy ihriska, nachádzajúcej sa pri budove Hviezdoslavova 330/17 na pozemku parcelné číslo KNC 900/1 zapísané na katastrálnom odbore okresného úradu Ilava na liste vlastníctva číslo 1500 katastrálneho územie Ilava, a ďalej je predmetom nájomnej zmluvy prenájom nebytového priestoru nachádzajúceho sa v budove na ulici Hviezdoslavova
číslo 330/17 Ilava a to miestnosť trieda číslo 16 o výmer 60,6 m2 na pozemku parcela číslo KNC 900/3 zapísané na katastrálnom odbore okresného úradu Ilava na liste vlastníctva číslo 1500 katastrálne území Ilava. Účelom prenajmu je využívanie ihriska ako cvičisko na skúšobné jazdy pre študentov autoškoly za prítomnosti inštruktora jazdy a využívanie nebytových priestorov ako učebňa pre výučbu študentov autoškoly a kancelária autoškoly. Nájomné za pozemok s asfaltovým ihriskom je vo výške 500 € ročne, čo je v prípade nájmov pozemkov vo výške 5 € za meter štvorcový za rok, v prepočte na reálne využívané hodiny 500 € ročne. Nájomné za nebytový priestor vo výške 303 € mesačne, čo je 5 € za meter štvorcový za mesiac. Poplatky za energie a služby činia 240 € ročne, čo je 20 € mesačne. V súvislosti s prenájmom predmetného priestoru prenajímateľ umožní nájomcovi využívanie spoločných priestorov, a to WC a chodieb. Nájomcovi z tohto dôvodu plynie povinnosť udržiavať tieto priestory v čistote. Nájom sa uzatvára na dobu určitú, a to od 1.5.2024 do 30.4.2026. Úhrady za pozemok budú vykonávané štvrťročne, vždy do 20. dňa príslušného kalendárneho mesiaca v danom štvrťroku. Úhrady za nebytové priestory budú vykonávané jedenkrát mesačne, vždy do 20. dňa príslušného kalendárneho mesiaca bezhotovostným bankovým prevodom na bankový účet mesta Ilava SK 720200 0000 0030 0022 7372 variabilný symbol číslo zmluvy. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? 1. Môžeme ísť ďalej. Ďalším bodom bola úprava nájomnej zmluvy za nebytový priestor. Pani Jana Zermegová má aktuálne platnú nájomnú zmluvu na nebytový priestor v kultúrnom dome Klobušice. Priestor využíva na podnikateľské účely, a to prevádzkovanie dámskeho, pánskeho a detského kaderníctva a služieb spojených so skrašľovaním tváre, líčenia. Mesto Ilava pristupuje k úprave nájomnej zmluvy v súlade s platnými zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom mesta. Podľa článku 14 odsek 5 je mesto povinné v súlade s platnými zásadami hospodárenia prenechať majetok mesta do nájmu najmenej za také nájomné, za aké sa obvykle prenecháva do nájmu. Predmetom zmluvy je prenájom nebytového priestoru, a to miestnosť o výmere 36 m2. Nájomné za nebytové priestory je vo výške 180 € mesačne, čo je 5 € za meter štvorcový na mesiac. Poplatok za spotrebu elektrickej energie je 35 € mesačne. Výška poplatku je stanovená na základe dlhodobého sledovania skutočnej spotreby elektrickej energie. Zálohové predávky za spotrebu tepla a vody sú vo výške 75 € mesačne a budú predmetom vyúčtovania skutočnej spotreby na základe vyúčtovacej faktúry. V súvislosti s prenajmom predmetného priestoru prenajímateľ umožní nájomcovi využívanie spoločných priestorov, a to WC a chodieb, z čoho plynie nájomcovi povinnosť udržiavať tieto priestory v čistote. Nájom sa uzatvára na dobu určitú, a to od 1.5.2024 do 30.4.2026. Všetky úhrady spolu 290 € mesačne budú vykonávané jedenkrát mesačne do 20. dňa príslušného kalendárneho mesiaca v roku. Stanovisko komisie. Finančná majetková komisia odporúča poslancom schváliť úpravu nájomnej zmluvy za nebytový priestor kultúrneho domu Klobušice, keďže mesto je povinné v súlade s platnými zásadami hospodárania a nakladania s majetkom mesta Ilava prenechať majetok mesta do nájmu najmenej za také nájomné, za aké sa obvykle prenechávajú do nájmu na dohodnutý účel toho istého druhu. Otázky? Pokiaľ nie sú, poprosím návrh komisiu. Návrh uznesenia číslo 2/2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za C schvaľuje bod číslo 5 nájom nebytového priestoru s nájomcom Jana Zermegová, Jany Stádle, NIV 146 019 01 Ilava Klobušice, IČO 4592268 v súlade s platnými zásadami hospodárenia
a nakladania s majetkom mesta Ilava. Predmetom je prenájom nebytového priestoru a to je miestnosť o výmere 36 m2, nachádzajúca sa v budove súpisné číslo 55/1, kultúrny dom na ulici Okružná na pozemku parcelné číslo KM 183, zapísané na katastrálnom odbore okresného úradu Ilava, list vlastníctva číslo 1100, katastrálne územie Klobušice. Účelom prenájmu je prevádzkovanie dámskeho, pánskeho a detského kaderníctva a služieb spojených so skrášľovaním tváre, líčenie. Nájomné za nebytové priestory je vo výške 180 eur mesačne, čo je 5 eur za mesiac za meter štvorcový. Poplatok za spotrebu elektrickej energie je 35 eur mesačne. Výška poplatku je stanovená na základe dlhodobého sledovania skutočnej spotreby elektrickej energie. Zálohové preddavky za spotrebu tepla a vody sú v výške 75 eur mesačne a budú predmetom vyúčtovania skutočnej spotreby na základe vyúčtovacej faktúry. V súvislosti s prenájmom predmetného priestoru prenajímateľ umožní nájomcovi využívanie spoločných priestorov a to veci aj chodieb. Nájomcovi z tohto dôvodu plynie povinnosť udržiavať tieto priestory v čistote. Nájom sa uzatvára na dobu určitú a to od 1.5.2024 do 34.2026. Všetky úhrady spolu, to je 290 eur, budú vykonávané jedenkrát mesačne vždy do 20. dňa príslušného kalendárneho mesiaca bezhotovostným bankovým prevodom na bankový účet mesta Ilava SK 720 000 003 0022 7372 variabilný symbol číslo zmluvy. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? 1. Ďalej bola prerokovaná úprava tiež nájomnej zmluvy za nebytové priestory a to v budove technických služieb Urbanova 132. Pani Ludmila Kyselicová má aktuálnu platnú nájomnú zmluvu na nebytové priestory v budove technických služieb. Zmluva bola uzatvorená dňa 1.3.2005 a to na prevádzkovanie pánskeho kaderníctva. Mesto Ilava pristupuje k úpravám nájomnej zmluvy v súlade s platnými zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom mesta. Uzatvorením novej nájomnej zmluvy sa ruší pôvodná nájomná zmluva a jej dodatky. Podľa článku 14 odsek 5 je mesto povinné v súlade so zásadami hospodárenia s majetkom mesta Ilava prenechať majetok mesta do nájmu, najmenej za také nájomné, za aké sa obvykle prenechávajú do nájmu na dohodnutý účel veci. Nájomné za nebytové priestory je vo výške 170 eur mesačne, čo je 5 eur za meter štvorcový na mesiac. Zálohové preddavky za elektrickú energiu a vodu sú vo výške 15 eur mesačne. Následne budú predmetom vyúčtovania na základe skutočnej spotreby. Úhrada za teplo a kúrenie bude vypočítaná alikvotne na základe podielu prenajatej plochy nebytového priestoru. Zálohové preddavky za spotrebu tepla sú vo výške 50 eur mesačne. Stanovisko komisie. Finančná majetková komisia odporúča poslancom schváliť úpravu nájomnej zmluvy za nebytové priestory v budove technických služieb, keďže mesto je povinné v súlade s platnými zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Ilava prenechať majetok mesta do nájmu najmenej za také nájomné, za aké sa obvykle prenechávajú do nájmu na dohodnutý účel toho istého druhu. Ďakujem. Otázky sú ešte nejaké? Pán poslanec Filo. Ja už by som chcel len na doplnenie, že aj k tomuto bodu, aj ten bod predtým, že ak by sa náhodou stalo, že by tí nájomcovia odstúpili od zmluv, že by nás teda mesto informovalo, že teda či súhlasili alebo teda nesúhlasili. Určite budeme. Určite budeme. Dobre, pokiaľ nie sú otázky, poprosím nájomnú komisiu. Návrh uznesenia číslo 2 2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za C schvaľuje bod číslo 6 nájom nebytového priestoru s nájomcom
Ľudmila Kyselicová, Mlínska 506/18 01861 Belúšajčo 3228748 v súlade s platnými zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Ilava. Predmetom je prenájom nebytového priestoru a to miestnosť o výmere 34 m2 nachádzajúca sa v budove súpisné číslo 132 budova technických služieb na ulici Urbanova na pozemku parcelné číslo KN 1043/KRI zapísané na katastrálnom odbore okresného úradu Ilava a liste vlastníctva číslo 1500 katastrálneho územia Ilava. Účelom prenajmu je prevádzkovanie pánskeho a dámskeho kaderníctva. Nájomné za nebytové priestory je vo výške 170 eur mesačne, čo je 5 eur za mesiac na meter štvorcový. Zálohové preddávky za elektrickú energiu a vodu sú vo výške 15 eur mesačne a budú predmetom vyúčtovania na základe skutočnej spotreby podľa meračov. Úhrada za teplo, kúrenie bude vypočítaná alikvotne na základe podielu prenajatej plochy nebytového priestoru voči ploche celého objektu. Zálohové preddávky za spotrebu tepla sú vo výške 50 eur mesačne. V súvislosti s prenajmom predmetného priestoru prenajímateľ umožní nájomcovi využívanie spoločných priestorov, a to WC a chodieb. Nájomcovi z tohto dôvodu plynie povinnosť udržiavať tieto priestory v čistote. Nájom sa uzatvára na dobu určitú, a to od 1.5.2024 do 30.4.2026. Všetky úhrady spolu, to je 235 eur, budú vykonávané jedenkrát mesačne, vždy do 20. dňa príslušného kalendárneho mesiaca bezhotovostným bankovým prevodom na účet mesta Ilava SK 720200 0000 0030 0022 7372. Variabilné číslo bude číslo VUJ. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? 1. Poprosím, môžeme sa pohnúť ďalej v rámci. Ďalej bol prerokovaný záverečný účet mesta Ilava za rok 2023, ktorý rekapituluje údaje o plnení rozpočtu a finančnom hospodárení mesta Ilava a organizácii v jeho zriaďovateľskej pôsobnosti. V zmysle zákona paragraf 16 zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy je mesto Ilava povinné vypracovať a prerokovať záverečný účet s jeho náležitou štruktúrou. Obsahom záverečného účtu sú najmä samotný rozpočet obce na rok 2023, rozbor plnenia príjmov a výdavkov, vyčíslenie prebytku alebo schodku rozpočtového hospodárenia, tvorba a použitie peňažných fondov a iných fondov, prehľad o stave a vývoji dlhu k 31.12.2023 a iné údaje. Čo sa týka príjmov, výdavkov samotného hospodárenia, bežné príjmy spolu v roku 2023 boli vo výške 6 738 053,97 eur. Bežné výdavky spolu vo výške 5 897 090,76 eur. Bežný rozpočet, teda zostatková časť rozpočtu 840 963,21 eur. Kapitálový rozpočet, kapitálové príjmy boli spolu vo výške 1 105 555,76 eur. Kapitálové výdavky 1 531 208,76. Kapitálový rozpočet bol schodkový vo výške 425 653 eur. Vyčíslenie prebytku bežného a kapitálového rozpočtu je v sume 415 310,21. Finančné operácie, príjmové finančné operácie s výnimkou cudzích zdrojov 1 025 753,31 eur. Výdavkové finančné operácie s výnimkou cudzích prostriedkov 639 536,22 eur. Rozdiel finančných operácií je kladný, a to vo výške 386 219,09 eur. Rozpočtové hospodárenie obce je vo výške 801 529,30 eur. S tým, že z prebytku vylučujeme zároveň zdroje, ktoré
neboli použité v roku 2023 hlavne normatívne finančné prostriedky, a to vo výške 36 042,79 eur. Ďalej je tu úprava hospodárenia o nevyčerpaný úver miestnej komunikácie vo výške 79 587,25 eur. Upravené finančné hospodárenie obce so zapojením finančných operácií je vo výške 685 899,26 eur. Následne prerozdeľujeme prebytok rozpočtového hospodárenia, a to prebytok rozpočtu v sume 379 267,42 eur, zistený podľa ustanovenia paragrafu 10 odsek 3 písmena A a B zákona 583/2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy navrhujeme použiť na tvorbu rezervného fondu. Čiže toto je tvorba z bežného a kapitálového rozpočtu. Následne zostatok finančných operácií v sume 386 219,09 eur, znížený o nevyčerpaný úver na miestne komunikácie vo výške 79 587,25 eur. Navrhujeme použiť na tvorbu rezervného fondu vo výške 306 631,84 eur. Na základe uvedených skutočností navrhujeme tvorbu rezervného fondu za rok 2023 vo výške 685 899,26 eur. V zmysle ustanovenia paragrafu 16 odsek 6 zákona 583/2004 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy z prebytku vylučujeme v celkovej výške 36 042,79 eur. Ide o nevyčerpané prostriedky zo štátneho rozpočtu, účelovo určené na bežné výdavky pre základnú školu poskytnuté v predchádzajúcom rozpočtovom roku v sume 18 381,24 eur, a to dopravné vo výške 1177,84 eur. Prenesený výkon štátnej správy na režiu vo výške 16 758,72 eur. Rekreačné poukazy vo výške 329,97 eur. Príspevok z NIVAM, teda z projektu NIVAM pre základnú školu Ilava 114,71 eur. Za ďalšie nevyčerpané prostriedky 6041,26 eur zo štátneho rozpočtu, Krajský školský úrad, a to účelovo určené na výchovu pre materské škôlky v sume 5010,26 eur pre materskú škôlku Klobušice a 1031 eur pre materskú škôlku Ilava. Ďalej nevyčerpané prostriedky školského stravovania vo výške 5525,80 eur na stravné a režiu podľa ustanovenia paragrafu 140 až 141 zákona 245/2008 o výchove a vzdelávaní, a to v sume 4050,20 eur pre materskú škôlku Ilava, v sume 1475,60 eur materskú škôlku Klobušice. A ako posledné nevyčerpané prostriedky z Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, a to dotácia na opatrovateľky ako odmena na podporu opatrovateľskej služby v sume 6094,49 eur. Zároveň v záverečnom účte je vyčíslená dlhová služba, a to dlh obce podľa paragrafu 17 odsek 6 písmena A. Celkový dlh obce je vo výške 12,90 % a dlhová služba podľa paragrafu 17 odsek 6 písmena B. Je to celková suma alebo percento ročných splátok, istiny a úrokov za rok 2023 12,52 %. Zákonná podmienka podľa paragrafu 17 odsek 6 písmena B a A zákona 583 bola splnená. Ďalej záverečná časť záverečného účtu, ktorá je pripravená v návrhu na uznesenie.
Mestské zastupiteľstvo v časti berie na vedomie, berie správu hlavného kontrolóra, stanovisko k záverečnému účtu za rok 2023. Vlastne teraz asi pán kontrolór sa bude vyjadrovať. Nech sa páči, ja som chcel len v rámci programu ešte aj bod číslo 8, návrh záverečného účtu a potom nasleduje stanovisko hlavného kontrolóra. Keďže záverečný účet bol prejednávaný aj na finančno-majetkovej komisii, tak z toho titulu dneska teda je prejednávaný aj v rámci tohto bodu. Myslím, že sme nič nepokazili a poprosím teda teraz hlavného kontrolóra o stanovisko k záverečného účtu. Ďakujem za slovo. Čo sa týka stanoviska hlavného kontrolóra, táto povinnosť vyplýva hlavnému kontrolórovi zo zákona o obecnom zriadení. Túto povinnosť som si splnil, keď som zaslal mestskému zastupiteľstvu ako aj vedeniu mesta v písomnej forme odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu. Povinnosťou hlavného kontrolóra je skontrolovať, či návrh záverečného účtu má predpísané náležitosti v zmysle zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a či jednotlivé údaje uvádzané v návrhu záverečného účtu sú správne vypočítané, vyčíslené. Ja ako hlavný kontrolór skrátke konštatujem, že prebytok rozpočtového hospodárenia vo výške 685 899,26 eur bol zistený a vyčíslený správne, keď bolo samostatne uvedené a vyčíslené rozpočtové hospodárenie bežného a kapitálového rozpočtu za účelom stanovenia tvorby rezervného fondu v zmysle zákona číslo 583/2004 o rozpočtových pravidlách územnej správy a samostatne bol vyčíslený rozdiel finančných operácií. Konštatujem, že dodržiavanie pravidiel používania návratných zdrojov financovania boli prepočítané správne. Návrh záverečného účtu mesta Ilava za rok 2023 je spracovaný v súlade s príslušnými ustanoveniami paragrafu 16 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a obsahuje všetky predpísané náležitosti podľa paragrafu 16 odstavec 5 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Návrh záverečného účtu mesta Ilava za rok 2023 bol zverejnený v súlade s paragrafom 9 odstavec 2 zákona o obecnom zriadení. Navrhujem schváliť návrh záverečného účtu bez výhrad. Dobre, ďakujem. A ešte stanovisko predsedu finančno-majetkovej komisie. Na základe záverov správy nezávislého auditora a stanoviska hlavného kontrolóra finančno-majetková komisia odporúča poslancom schváliť záverečný účet mesta Ilava za rok 2023 a celoročného hospodárenia bez výhrad. Ďakujem. Nasleduje priestor na otázky k záverečnému účtu. Nech sa páči, zo strany poslancov sú nejaké. Opäť bolo to predmetom porady, kde teda bola k tomuto aj diskuzia. Pokiaľ nie sú otázky, aby som navrhoval teda, aby sme išli v rámci schvaľovania uznesenia postupne, čiže bolo tu prednesené stanovisko hlavného kontrolóra, čiže je to bod číslo B3, takže mohli by sme začať s tým. Poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenia číslo 2/2024 druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za B berie na vedomie bod číslo 3 stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu mesta Ilava za rok 2023. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. A teraz jednotlivé časti toho záverečného účtu prebytku by sme... Čo sa týka... No, pani... Ešte moment. No. A už vám v podstate, čo sa týka uznesenia v súvislosti so záverečným účtom, je tam ešte bod 8. V časti schváluje použitie prebytku rozpočtového hospodárenia a použitie prostriedkov z rezervného fondu, to je bod 9. Vo výške 10 000 eur, to zapájame do príjmov. Bod 9, bod 10 zapájame do príjmov a v súvislosti so záverečným účtom je bod 7 a bod 8. Dobre, čiže začneme bodom číslo 8, 9, 10 a vlastne nakoniec až 7. Tak pôjde návrhová komisia. Tak ale zapovedne. Od sedmičky, ne? Takže
ideme ako postupnosť tam. Takže návrh uznesenia číslo 2 2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za C schváluje bod číslo 7 záverečný účet mesta Ilava za rok 2023 a celoročné hospodárenie bez výhrad. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Návrh uznesenia číslo 2 2024 druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za C schváluje bod číslo 8 použitie prebytku rozpočtového hospodárenia na tvorbu rezervného fondu vo výške 685 899,26 eur. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Návrh uznesenia číslo 2 2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za C schváluje bod číslo 9 použitie prostriedkov z rezervného fondu a ich zapojenie do rozpočtu mesta Ilava v roku 2024 vo výške 10 000 eur na kapitálové výdavky. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Návrh uznesenia číslo 2 2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za C schváluje bod číslo 10 použitie prostriedkov z rezervného fondu a ich zapojenie do rozpočtu mesta Ilava v roku 2024 vo výške 268 769 na splátky úverov výdavkové finančné operácie. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Potom ďalším bodom na finančno-majetkovej komisii bola prerokovaná správa nezávislého auditora z auditu účtovnej závierky zo správy, citujem, podľa názoru auditora priložená účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz finančnej situácie mesta Ilava k 31. decembru 2023 a výsledku jej hospodárenia za rok končiaci sa k uvedenému dátumu podľa zákona číslo 431/2002 zbierky zákona o účtovníctve znení neskorších predpisov a na základe overenia dodržiavania povinností podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách platných v Slovenskej republike pre územnú samosprávu v znení neskorších predpisov konštatujeme, že mesto Ilava konalo v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidloch. Je v časti verejného vedomia. Ešte stanovisko. Stanovisko komisie finančno-majetková komisia odporúča poslancom zobrať správu nezávislého auditora o overení účtovnej závierky mesta Ilava k 31.12.2023 na vedomie. Dobre, ďakujem. Sú nejaké otázky k tej správe? Ešte bola zverejnená aj na stránke mesta. Pokiaľ nie, tak poprosím návrhu komisiu, je to bod B4. Návrh uznesenia číslo 2 2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za B berie na vedomiu bod číslo 4 správu nezávislého auditora o overení účtovnej závierky mesta Ilava k 31.12.2023. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalej boli prerokované zmeny rozpočtu, čiže zmenový rozpočtový list číslo 2, v ktorom upravujeme rozpočtové položky. Príjmovú rozpočtovú položku so zdrojom 52, bankový úver dlhodobý, kde zapájame 80 000, taktiež so zdrojom 52 zapájame do výdavkovej časti rozpočtu rekonštrukcia ciest a chodníkov, taktiež vo výške 80 000. Zároveň je tu zmena rozpočtu z vlastných zdrojov, a to úprava rozpočtovej položky ostatný všeobecný materiál, rezerva primátora, ktorá je znížená o sumu 3160 eur. O túto sumu sa upravuje výdavková rozpočtová položka, a to na zábava, a tam sa upravuje plusovou sumou 3160 eur.
Dobre, v poriadku, len v tom rozpočtovom liste je tam vlastne suma tých 3160 eur, ktorá súvisí so žiadosťou občianskeho združenia Klobušice, takže mali by sme najskôr asi prejsť toto, aby následne mohol byť aj ten rozpočtový list schválený. Dobre, čiže v rámci komisie poďme na ten bod ohľadom občianskeho združenia, dám o ňom hlasovať a potom budeme schváľovať aj rozpočtový list zmenový. Bol bod 16. Majetkový. Takže občianske združenie Klobušice požiadalo alebo podalo žiadosť o spoluprácu pri organizovaní tradičného podujatia na zábave zábava. V roku 2024 to už bude 5. ročník podujatia. V rámci spolupráce požiadali o organizačnú a finančnú spoluprácu, to zabezpečenie a úhradu v oblasti montáž, demontáž pódia, ozvučenie, detské atrakcie, vystúpenie maskotov a zároveň aj službu alebo služby zo strany mesta v súvislosti s výkonom mestskej polície a spoluprácu s technickými službami. Dobre, ďakujem za komisiu. Za komisiu, stanovisko komisie, finančno-majetková komisia odporúča poslancom schváliť žiadosť občianskeho združenia Klobušice ohľadom organizačnej a finančnej spolupráci pri organizovaní 5. ročníka podujatia na zábave zábava celkom vo výške 3160 eur. Dobre, ďakujem. Ešte v rámci diskusie neviem, či sa niekto hlási, ale v podstate už takú žiadosť sme prejednávali tiež na porade poslancov, ja to len upresním pre verejnosť, v podstate už to tu bolo povedané, je to už 5. ročník takejto spoločensko-kultúrnej akcie, ktorá bude prebiehať v Klobušiciach. Myslím si, že dôležité je povedať aj termín, pokiaľ teda je to už definitívne toho 22.6. A aj v tých predchádzajúcich ročníkoch mesto spolupracovalo v rámci výpomoci, či už technické alebo technické služby na týchto podujatiach, takže chceme v tom aj pokračovať. Táto žiadosť bola prerokovaná aj na finančno-majetkovej komisii na porade poslancov. Za mňa všetko. Neviem, či ešte zo strany poslancov je k tomu nejaká otázka. Pán poslanec Filo. Ja teda ani nie k tej akcii, ale pôjdeme schvaľovať ten zmenový rozpočtový list. Tak ja by som bol rád, že keby máme toto dočerpanie toho uvenutých 80 000, že keby sme boli teda potom nejako prizvaní všetci, keď sa bude teda nejako rozhodovať, na čo sa to dočerpá. Či sa to teda dočerpá na tie akcie, ktoré boli naplánované z toho pôvodne, alebo či sa to bude čerpať na nejaké nové akcie. Schvaľujeme zmenový rozpočtový list s tým, že teda rozhodnutie o investičných akciách bude predmetom rokovania júnového zastupiteľstva, čiže není toto ešte určené, že na ktorú investičnú akciu to bude použité. Tu chápem, že aby sme sa ešte pred tým júnovým nejako teda dali dokopy a určili si nejaké tie priority. Ale bude to predmetom či už stavebnej komisie, finančno-majetkovej komisie, porady poslancov až následne teda mestského zastupiteľstva, pokiaľ bude požiadavka na samostatnú poradu k investičným akciám, tak môže byť aj zvolaná samostatná porada. Určite bude porada a pravdepodobne aj mestské zastupiteľstvo, čo sa týka tej investičnej akcie Kultúrny dom, takže v prípade môžeme to prejednať aj na tejto porade. Ja by som bol rád, keby sa to prejednalo teda ešte pred tými všetkými, ako to pôjde na stavebnú a na všetky tie komisie, nakoľko teda každá mestská časť má XY požiadaviek a teda aj tieto sumy boli už určené na niečo, tak aby sme sa predtým zišli a teda odsúhlasili si, že áno, chceme pokračovať v tom, čo sme mali, alebo chceme teda robiť toto, lebo myslím si, že nie je toľko peňazí, aby sa dalo vyhovieť všetkým požiadavkám, takže skôr ako to prebehne cez nejaké komisie, či už stavebnú, alebo to, aby sme mali teda zosúladené všetci poslanci, že teda do čoho chceme ísť. A hovoríme obaja to isté, že zídeme sa poslanci a rozhodneme, že na ktorej investičnej akcii to pôjde. Dobre, ale späť tej žiadosti občianskeho združenia, čiže poprosím návrhovú komisiu, aby prečítala, aby formulovala teda návrh uznesenia a potom až ten bod 11, čiže najskôr bod číslo 15 a potom 11.
Či návrh uznesenia číslo 2 2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za C schvaľuje bod číslo 15, žiadosť občianskeho združenia Klobušice Trenčianska 121/42.019.01 Ilava, IČO 532-68903 o organizačnú a finančnú spoluprácu pri organizovaní podujatí a na zábave zábava celkom vo výške 3160 eur. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? 1. Dobre, a teraz ten bod číslo 11. Čiže návrh uznesenia číslo 2 2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za C schvaľuje bod číslo 11. Predložené zmeny rozpočtu mesta Ilava na rok 2024. Zmenový rozpočtový list je neoddeliteľnou súčasťou uznesenia tohto mestského zastupiteľstva. Dobre, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalej bola prerokovaná dohoda o uznaní a prevode vlastníckeho práva. Ide o usporiadanie vlastníckeho práva k nehnuteľnosti medzi mestom Ilava a doktorkou Valentínou Leovou, rodinou Zubarikovou a Evou Židekovou, rodinou Žideková, ktoré sú podielové spoluvlastničky nehnuteľnosti v katastrálnom území Ilava, zapísané na liste vlastníctva číslo 2814, a to každá v podiele vo výške polovice k celku, a to parcely registra E, parcelné číslo 248, záhrada o výmere 886 metrov štvorcových. Zmluvné strany sa vzájomne dohodli, že za predmet prevodu každej účastničke konania vyplatí mesto Ilava sumu 1000 eur ako náhradu vynaložených nevyhnutných nákladov spojených s vlastníctvom predmetnej nehnuteľnosti, a to najneskôr do 30. apríla 2024 na ich bankový účet. Stanovisko komisie, Finančno-majetková komisia odporúča poslancom schváliť dohodu o uznaní a prevode vlastníckeho práva a za predmet prevodu vyplatiť vlastníkovi sumu 1000 eur ako náhradu vynaložených nevyhnutných nákladov spojených s vlastníctvom predmetnej nehnuteľnosti. Dobre, ďakujem, ja to ešte uvediem trošku pre verejnosť, aby bolo úplne zrozumiteľné, o čo sa jedná. Je to vlastne tá stará záležitosť s nevysporiadanými pozemkami pod materskou škôlkou na Medňanskej, teda, ktorá sa už ťahá niekoľko desiatok rokov. V podstate tá škôlka bola stávaná v 70. rokoch a vtedy v podstate bolo s tými vlastníkmi, boli podpísané zmluvy, ale nebolo to dotiahnuté do konca, a momentálne snaha mesta Ilava je zapísať teda tieto zmluvy na katastrálnom na katastri tak, aby sa stali majetkom mesta, a v prípade akýchkoľvek ďalších víziev v rámci teda programového obdobia sa mohlo mesto do nich zapojiť, pretože najväčší problém nám práve spôsobovalo to, že máme tú škôlku na nevysporiadaných pozemkoch. Čiže toto sú prví traja vlastníci, teda, s ktorými bola predbežne prerokovaná nejaká dohoda alebo zmluva. Ja som teda na porade informoval, že mám v pláne aj so zástupcom ísť na Farskú radu, teda, kde sme sa stretli. Toto sa aj udialo, vlastne v pondelok sme boli s pánom dekanom a teda so zástupcami Farskej rady na stretnutí, teda, kde sme im teda avizovali, že mesto Ilava bude v tomto pokračovať, čiže máme záujem aj o zapísanie tohto pozemku farského, teda, ktorý je tiež pod škôlkou. Forma kompenzácia alebo nejakej náhrady, všetko je to otázka samozrejme dohody, oni to musia postúpiť na biskupský úrad, ale myslím si, že aj s nimi sa budeme vedieť dohodnúť a budeme mať ďalšiu časť tých pozemkov vysporiadaných. Čiže to len taká krátka informácia pre verejnosť, aby bolo teda jasné, že o čo ide. No a ostatné teda je už na poslancoch, či tieto zmluvy alebo tie dohody o kompenzáciách schvália. Ale samozrejme je tu ešte priestor na diskusiu, ak chce teda k tomu niekto niečo povedať. Považuje. Nech sa páči. Otázku, čiže teda v rámci tej rady, čo to bolo včera v tej Farskej, oni teda súhlasili s tým, že by išli do toho, že by to pustili mestu Ilava? Myslím si, že by súhlasili, ale samozrejme oni tiež podliehajú biskupský úrad. Žiline musí dať tomu jasné stanovisko. Cieľom toho stretnutia v pondelkového bolo teda povedať iba o tej iniciatíve
ktorú mesto má, a teda snažiť sa samozrejme nájsť nejaký konsenzus, dohodu, aby sme sa vyhli nejakým súdnym sporom, lebo aj to je jedna z možností, ale to nikto nechce, ani teda neočakávam, že to takto skončí, ale teda dohodnúť sa na nejakej forme, kde teda obidve strany by boli spokojné. Takže to sme im tam predniesli, budú nás informovať, ako náhle budú aj oni mať nejakú spätnú väzbu z biskupstva. Či toľko za mňa, ak nie sú k tomu už ďalšie otázky, tak poďme k tým dohodám o uznaní. Poprosím návrhovú komisiu. Čiže návrh uznesenia číslo 2/2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za C schvaľuje bod číslo 12 dohodu o uznaní a prevode vlastníckeho práva medzi účastníkmi mesto Ilava a Renadora Valentína Leová, rodina Zubáriková, Medňanská 518/13-3 019 01 Ilava, Slovenská republika, Eva Žideková, rodená Žideková, ulica Športovcov, 70/15 018-64 Košica, Slovenská republika, ktoré sú podielové spoluvlastníčky nehnuteľnosti v katastrálnom území Ilava, obec Ilava, okres Ilava, zapísané na liste vlastníctva číslo 2814, vedeného okresným úradom Ilava katastrálnym odborom, a to každá podiele jednej polovice k celku, a to parcela registra E, parcelné číslo 248, záhrada o výmere 886 m2. Zmluvné strany sa vzájomne dohodli, že za predmet prevodu každej účastníckej konania vyplatí mesto Ilava sumu 1000 eur ako náhradu vynaložených nevyhnutných nákladov spojených s vlastníctvom predmetnej nehnuteľnosti, a to najneskôr do 30.4.2024 na ich bankový účet. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalej bola prerokovaná ešte jedna dohoda o uznaní a prevode vlastníckeho práva, a to medzi mestom Ilava a pánom Lubomírom Bajzikom, SNP 511/5 Ilava, ktorý je výlučným vlastníkom nehnuteľnosti v katastrálnom území Ilava, mesto Ilava, zapísaný na liste vlastníctva číslo 2815, vedeného okresným úradom Ilava, a to v celom podiele parcely registra E, parcelné číslo 249, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 446 m2. Zvolené strany sa taktiež vzájomne dohodli, že za predmet prevodu mesto Ilava vyplatí vlastníkovi sumu 1000 eur ako náhradu vynaložených nevyhnutných nákladov spojených s vlastníctvom predmetnej nehnuteľnosti najneskôr do 30. apríla 2024 na bankový účet vlastníka. Stanovisko komisie. Finančno-majetková komisia odporúča poslancom schváliť dohodu o uznaní a prevode vlastníckeho práva a za predmet prevodu vyplatiť vlastníkovi sumu 1000 eur ako náhradu vynaložených nevyhnutných nákladov spojených s vlastníctvom predmetnej nehnuteľnosti. Otázky? Pokiaľ nie sú, poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenia číslo 2/2024 druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za C schvaľuje bod číslo 13 dohodu o uznaní a prevode vlastníckeho práva medzi účastníkmi mesto Ilava a Lubomír Bajzik, rodený Bajzik, SNP 511/5 019 01 Ilava, ktorý je výlučným vlastníkom nehnuteľnosti v katastrálnom území Ilava, obec Ilava, okres Ilava, zapísaným na liste vlastníctva číslo 2815, vedeného okresným úradom Ilava katastrálnym odborom, a to v podiele vo výške 1/1, a to parcely registra E, parcelné číslo 249, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 446 m2. Zmluvné strany sa vzájomne dohodli, že za predmet prevodu mesto Ilava vyplatí vlastníkovi sumu 1000 eur ako náhradu vynaložených nevyhnutných nákladov spojených s vlastníctvom predmetnej nehnuteľnosti, a to najneskôr do 30.4.2024 na bankový účet vlastníka. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalej boli predložené na rokovanie zmarené investície, a to podľa ustanovenia paragrafu 11 odsek 4 písmena B zákona číslo 369 z roku 1990,
finančno-majetkové oddelenie predložilo na schválenie vyradenie obstaraného dlhodobého majetku ako zmarené investície podľa návrhu v celkovej hodnote 15 687 eur. Zmarená investícia je odpis nákladov pri zrušení prác a pri trvalom zastavení prác súvisiacich s obstaraním dlhodobého hmotného majetku. Ide o nepoužiteľnú projektovú dokumentáciu, ktorá bola obstaraná v rokoch 2012 až 2018. Je vedená v účtovníctve mesta. Ak je majetok pre účtovnú jednotku nevyužiteľný a nie je možné, aby z majetku plynuli budúce ekonomické úžitky, o majetku sa neúčtuje a nevykazuje sa v účtovnej závierke. Vyradí sa v dôsledku zmarenej investície. Nevyužiteľnosť projektovej dokumentácie súvisí s meniacimi sa technologickými postupmi, normami, cenami materiálu a stavebných prác a zo zmeny investičných zámerov. Ak na účte 042 obstaranie dlhodobého hmotného majetku nebol pohyb minimálne 3 roky, mesto k ním tvorilo právne položky, tie predstavujú predpokladané prechodné zníženie hodnoty majetku. Na uvedený majetok je zaúčtovaná opravná položka v plnej výške, teda účtovná zostatková cena majetku vykázaná v súvahe je nulová. Súčasťou tohto bodu je príloha, kde sú konkrétne rozpísané tieto zmarené investície. Stanovisko Finančno-majetkovej komisie. Finančno-majetková komisia odporúča poslancom schváliť návrh na vyradenie z účtu 042, ktorý sa týka zmarených investícií, nakoľko ide o majetok pre účtovnú jednotku nevyužiteľný a nie je možné, aby z majetku plynuli budúce ekonomické úžitky. Ďakujem. Sú otázky zo strany poslancov k tomuto bodu. Pokiaľ nepoprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Návrh uznesenia číslo 2/2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo Ilave za C schvaľuje bod číslo 14 vyradenie obstaraného dlhodobého majetku ako zmarené investície podľa návrhu v celkovej hodnote 15 687 eur, nakoľko ide o majetok pre účtovnú jednotku nevyužiteľný a nie je možné, aby z majetku plynuli budúce ekonomické užitky. Výškopis a polohopis cesty okolo derivačného kanálu váhu v sume 594 eur z DPH DF 2012 000385 rok 2012. Zhotovenie sondážnych vrtov asfaltová cesta pri elektrárni Ilava v sume 96 eur z DPH DF 2012 000500 8/2012. Projektová dokumentácia miestna komunikácia pri Kočkovskom kanáli v sume 3780 eur z DPH DF 2012 000539 rok 2012. Geodetické práce, vyhotovenie polohopisného a výškopisného plánu prechodcov pod Baránom v sume 171 eur z DPH DF 2013 000756 rok 2013. Vypracovanie projektu pre stavebné povolenie priechod pre peších na ceste 2/574 ulica Jerobelu v sume 570 eur z DPH DF 2013 000774 rok 2013. Vypracovanie projektu pre stavebné povolenie parkovací systém námestia v Ilave v sume 2350 eur z DPH DF 2013 000773 rok 2013. Projektová dokumentácia vyjadrenie sa k existencii telekomunikačných sietí parkovací systém v centre v sume 6 eur z DPH. Vypracovanie finančnej a multikriteriálnej analýzy parkovacieho systému v meste Ilava v sume 7200 eur z DPH. DF 2014 000626 Výskumný stav dopravný aj Žilina zvolá o dielo číslo VUD 334/2014 zo dňa 26.6.2014. Prezentácia výstupov finančnej a multikriteriálnej analýzy parkovacieho systému v meste Ilava na verejnom prerokovaní v sume 480 eur z DPH DF 2014 000720. Výskumný ústav dopravný HS Žilina zmluva o dielo číslo PUD 334/2014 od 26.6.2014. Vypracovanie projektu technologický postup búranie stavieb hospodárskych prístrežkov na pozemku parcelné číslo KNC 17/1 a 17/3 KNS 122 v kadastrovom území Ilava v sume 440 eur z DPH DF 118 00 314 rok 2018.
Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Čo sa týka komisie, to je ukončená komisia a potom ešte 2 body, ktoré sú v uznesení z finančno-majetkového oddelenia. Tam sú v časti berie na vedomie vyhodnotenie rozpočtu 31.12.2023 a programový rozpočet 31.12.2023 bolo zasielané mailom. Aha, tak to poslanci... Čiže bez stanoviska komisie poslanci tú informáciu majú. Sú k tomu nejaké otázky? A neuzavrieme najprv teda tú finančnú majetku? Ja by som ešte išiel ten bod číslo 5-6, to berie na vedomie a potom by sa mohli uzavrieť. Alebo v podstate môžeme aj tí požiadavky uzavrieť. Áno, ešte. Ale v finančnom majetku je oddelenie kurz. Aj to je oddelenie. Dobre. Chcete k tomu niečo, pani Badinová, aj povedať? K tomu vyhodnoteniu rozpočtu, alebo... Nie, bolo to zaslané. Čo sa týka vyhodnotenia rozpočtu k 31.12., je to vlastne vyhodnotenie rozpočtu identické za údajmi v záverečnom účte, čiže je to ročné zúčtovanie, vyúčtovanie rozpočtu a čo sa týka programového rozpočtu, je to vyhodnotenie jednotlivých programov, je to 9 programov, administratíva, prenesený výkon štátnej správy, externé služby mesta, ochrana obyvateľstva, vzdelávanie, mestská infraštruktúra, starostlivosť o životné prostredie, kultúra a šport, sociálna oblasť, investičná činnosť mesta. Všetky tieto programy sú vlastne vyhodnotené v sumách alebo v počtoch, tak ako sa vyhodnocuje programový rozpočet. Čiže obidve vyhodnotenia sú 31.12.2023. Dobre, ďakujem. Takže môžeme ísť postupne tie body. Nech sa páči, návrhová komisia. Návrh uznesenia číslo 2 2024 druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za B berie na vedomie vyhodnotenie rozpočtu mesta Ilava k 31.12.2023. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. A návrh uznesenia číslo 2 2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za B berie na vedomie bod číslo 6. Ročnú hodnotiaciu správu programového rozpočtu mesta Ilava k 31.12.2023. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. A teda všetko za finančnú majetkovú oddelenie, hej? Komisiu. Takže návrh uznesenia číslo 2 2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave prerokovalo bod číslo 3 požiadavky a informácie finančno-majetkového oddelenia. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Čiže požiadavky informácie finančno-majetkového oddelenia máme za sebou, takisto návrh záverečného účtu, aj stanovisko hlavného kontrolóra záverečného účtu. Dostávame sa na bod číslo 10 v rámci programu a tým sú požiadavky komisí pri Mestskom zastupiteľstve v Ilave. Komisia pre výstavbu nezasadala, sociálno-bytová komisia. Sociálno-bytová komisia zasadala dvakrát. 11.3. sme zasadali, komisia prerokovala 3 žiadosti o bývanie v nájomných bytoch. Prvú žiadosť si podal občan z Novej Dubnice. Komisia neodporúča túto žiadosť zaradiť do poradovníka o pridelení nájomného bytu, nakoľko žiadateľ nepredložil všetky potrebné doklady k zaradeniu do poradovníka. Listom bude vyzvaný na ich doplnenie a následne bude jeho žiadosť znova prerokovaná. Druhú žiadosť podal občan z Ilavy. Tento žiadateľ predložil všetky potrebné doklady k žiadosti, takže mu komisia odporúčila ho zaradiť do poradovníka o nájomný byt. Tretiu žiadosť predložila nájomnička, ktorá býva v nájomnej bytovke, o predĺženie nájmu. Komisia odporúča schváliť toto predĺženie nájmu, nakoľko spĺňa všetky podmienky platné
podľa VZN číslo 1/2018 o podmienkach poskytovania bytov v bytovom dome a výške nájomného. Táto nájomníčka však požaduje o úpravu zmluvy nájomnej, nakoľko v zmluve má uvedené, že v tom byte sa nachádza kombinovaný šporák, ale v skutočnosti je tam šporák celoplynový. Taktiež má v nájomnej zmluve, že má rohovú linku, ale je tam len rovná linka. A poslednú zmenu, ktorú žiada, je, že šatníková skriňa, ktorá je na chodbe, ale spomínaná skriňa je v izbe, koľko sa do chodby nezmestila. Takže toto žiada v tej jej nájomnej zmluve upraviť. Druhé zasadnutie sme mali 11.4. Komisia prerokovala žiadosti o bývanie na nájomných bytoch. Prvú žiadosť si podal občan z Novej Dubnice, ale taktiež komisia neodporúčala žiadosť zaradiť do poradovníka, nakoľko nesplňal podmienky podľa VZN číslo 1/2018 o podmienkach poskytovania bytov v bytovom dome a o výške nájomného, nakoľko nie je žiadateľom s mesačným príjmom domácnosti najviac vo výške trojnásobku životného minima. Druhú žiadosť podal občan z Mikušoviec. Tento žiadateľ nepredložil všetky potrebné doklady k žiadosti, takže komisia neodporúčuje žiadateľa zaradiť do poradovníka o nájomný byt. Bude požiadaný o doplnenie potrebných údajov k žiadosti. V rôznom sme riešili sociálnu dávku, o ktorú požiadal jeden občan z Ilavy, ktorý je umiestnený v zariadení v Lenických Rovniach, ale tomuto občanovi podľa zistených aktuálnych skutočností o jeho stave a príjme nie je možné sociálnu dávku priznať. To je všetko. Dobre, ďakujem. Není výstup v uznesení v rámci tejto komisie. Dobre, poďme na kultúru a šport. Neviem, či zasadali ste? Nezasadali ešte? Dobre. Kultúra pre školstvo. Teda, komisia pre školstvo, už som s tou kultúrou nejaký nezasadala. A komisia na ochranu verejného záujmu bude zasadať? Dobre. Takže tým pádom máme komisie ukončené. Poprosím návrhovú komisiu. Čiže návrh uznesenia číslo 2/2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava konaného dňa 16.4.2024. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za prerokovalo bod číslo 4 požiadavky komisii pri Mestskom zastupiteľstve v Ilave. Ďakujem, dám hlasovať. To je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Dostávame sa na bod číslo 11 a tým sú požiadavky mestských výborov. Na chvíľku sa vzdialím z jednania mestského zastupiteľstva a poverujem svojho zástupcu pána Bajzika, aby ho viedol ale ďalej, ale ja sa samozrejme vrátim za chvíľu. Začneme Kukučinová SMP Stred. My sme mali zasadnutie 4. apríla, zápisnica bola odovzdaná na meste. Mali sme tam požiadavky nejakého opravu stĺpov ohľadne pri väznici, ohľadne stĺpu na autobusovej zastávke, to sme hovorili, neviem teda ako to je, nebola som si to overiť teraz. Potom to parkovisko Celerovú jamu, kde sme chceli, že či by to bolo možné vyčistiť, tady okolo, neviem, či ste sa tam boli pozrieť. My všetky tie požiadavky vaše evidujeme a ja viem, lebo mi hovorila pani Marčeková. Takže my ich postupne Takže riešime. toto je odovzdané. Potom sme tam mali požiadavku o opravu výtlkov ohľadne toho nábehu pri tom Vončekovi, pri tom, neviem ako to poviem, ten rodinný dom v centre. A potom sme tam mali požiadavku, ale to sme už hovorili ohľadne prerastených stromov, ktoré zasahujú zo záhra na chodníky na ulici Mládežnícka ulica. To boli všetky požiadavky, ktoré boli za posledné obdobie. Všetko. Ďakujem, môžeme pokračovať. Medianská skala Jesenského Slnečná. Zasadala 10.4. Občania z ulice Mednianskej
majú požiadavku na obnovu nástreku parkovacích čiar pri vstupe k bytovým domom, a to z dôvodu umožnenia prístupu záchranných zložiek. Tie čiary už sú slabúčké a ľudia si zvykli parkovať priamo tam, kde to bolo vytýčené, že tam parkovať nesmú. Takže obnovu týchto čiar, či by bolo možné. Pokiaľ môžem, tak áno, mesto plánuje aj v rámci centrálnej mestskej zóny obnovu vodorovného dopravného značenia, čiže v rámci toho bude určite aj Medňanska, po prípade ešte Nálepková. Tam takisto evidujeme takýto problém. Potom tam bola požiadavka, že ako by bolo možné navrhnúť vhodné riešenie kontajnerového stoiska pri bytovom dome súpisného čísla 524. Majú to novo zateplenú bytovku, tie kontajnery majú tam také všelijaké porozhádzované, že či by tam nebolo čosi také krajšie možné urobiť pre tie kontajnery. To bola požiadavka z tej 524 od obyvateľov. Obyvatelia zo Skaly, zo sídliska Skala sa dopytovali na možnosť obnovy detského ihriska na Skale, ktoré je poškodené a z toho dôvodu bezpečnosti dlhodobo uzatvorené páskami, ale aj napriek tomu sa tam chodívajú deti hrávať. Ďalšou dlhodobou požiadavkou z ulice Skala je zjednosmernenie ulice, na ktorú bol pripravený projekt. Zatiaľ nie je zrealizovaný a občania sa pýtajú na dôvody, že z akého dôvodu sa to ešte nezrealizovalo. Dobre, to je všetko, ďakujem. Môžem k tomu projektu, ale ten projekt ešte nie je vypracovaný. Ja nemám vedomosť o tom, že áno, hovorili sme o tom zhruba rok dozadu, že tam je požiadavka na zjednosmernenie ulice a vtedy myslím si, že bola aj o tom diskusia, teda, alebo že z ktorej strany bude tá jednosmerka, či zo strany od Ilavy alebo z tej strany od Iliavčanskej doliny. A odtedy potom neprišla teda vyjadrenie mestského výboru, teda, že z ktorej strany by sme to mali zjednosmerne, respektíve, že či dáme teda na dopravného projektanta a budeme sa riadiť jeho pokynmi, ale projektová dokumentácia na zjednosmernenie tejto ulice ešte nie je spracovaná. To je iba taký dovetok k tomu, ale ako som už hovoril na júnovom zastupiteľstve, teda budeme riešiť prerozdelenie rezervného fondu, čiže aj na projektové dokumentácie sa tam môže vyčleniť ďalšia čiastka. No čo sa týka tej Skaly, to zjednosmernenie alebo to zokruhovanie, myslím si, že to vieme zrealizovať, len musíme to robiť ten projekt, lebo zatiaľ bola len diskusia, to si pamätám, že sme sa bavili z ktorej strany, či to pôjde hore alebo z toho kruháča dole, ale neviem, či to bolo nejakým spôsobom uzavreté, takže... Ja viem, že sme to riešili. Dobre, urobíme prieskum a dáme vedieť, dobre? Skúsme to tak a spravili by sme normálne projekt a spravili to. Nemyslím si, že to je nejaká komplikovaná Lebo si pamätám, že to chceli aj títo, čo to malo ísť odtiaľ do Dielavy, chceli aj tú druhú stranu. Ono vždycky je to, vieš, pani poslankyňa, tak pol na pol, alebo teda niekedy, ale rozhodnúť sa skrátka budeme musieť, ako to bude správne. No dobre. A ja si pamätám ešte sporadiť aj tú požiadavku ohľadne značenie na Medňanskej ulici. Tam som povedal, že my plánujeme, už teraz si hovoril, opakujem sa, ale budeme to riešiť v rámci aj centrálnej mestskej zóny, takže určite toto. A možno aj taká správa, ktorá súvisí teda s týmto výborom. Podľa informácií zo správy ciest TSK majú v pláne rekonštrukciu cesty Ilava-Iliavka. Chcú to robiť v 2 alebo v 3 etapách a mali by začať v podstate už teraz s tým, že začnú od Iliavky, tam spravia kus, potom by mali zase Skalu a teda pri Skale a následne to spojiť nejako. Takže dobrá správa je taká, že sa tá komunikácia bude riešiť. Dobre, nemocnica s poliklinikou.
nezasadali, ale požiadavky ostávajú v platnosti, tie, ktoré boli, a to je predovšetkým oprava výtlkov a jám na Štúrovej, na Sladkovičovej. Už tam je to dosť, na niektorých miestach dosť nebezpečné. Opravy výtlkov samozrejme máme v pláne v rámci územia celého mesta a ja som už viackrát povedal, že v rámci teda plánovanej výstavby Domu sociálnych služieb, teda v areáli bývalej obchodnej akadémii, my budeme riešiť aj dopravný projekt obsluhy a zásobovania tejto DSS-ky a s tým práve súvisí Štúrova aj Sladkovičova. Čiže tieto ulice by sa zokruhovali a samozrejme spravil by sa projekt aj na rekonštrukciu. Ďakujem. Môžeme ísť na Sihoď. Takže my sme zasadali 27.3. Teraz z tých pozitívnych správ ďakujeme za sfunkčenie rozhlasu a technicky za dokončenie schodiska pri práčovni. Potom boli by sme radi, ak by sa spravila osveta ohľadom vývozu odpadu, nakoľko teda to, čo bolo zaužívané prvý piatok alebo prvá sobota, neviem, ako to bolo presne, mesiaci, alebo prvý pondelok mesiaci už nefunguje, ale teda množia sa nám tam nejaké tie skládky, či už pri smetiakoch alebo pri rodinných domoch a teda, že neviem, buď rozhlasom alebo rozhlasom aj mesačníkom ich zase nejako ozrejmíme, že teda ako sa bude vyvážať, kedy sa bude vyvážať a že také ako nábytky a veci obdobné teda môžu voziť aj na technické služby na zberný dvor a že v akom stave, lebo zavčera nám tam pribudla obývačková zostava vedľa plastov, takže nie je to moc estetické v rámci mestskej časti. Potom zo starých požiadaviek tam máme teda vyznačenie toho prechodcov, keďže teda sa nám blíži čas dokončenia mostu, bolo by vhodné popracovať na tých starých požiadavkách, čo sme mali vlastne prechodcov medzi ulicou Kapitána Nálepku a Sihoď. Nejaké zvýraznenie prechodcov, čo bolo pri policajtoch. A takisto možno aj oslovenie teda toho majiteľa pozemku, teda čo je otoč pri železničnej stanici, nakoľko teda doprava sa určite zintenzívni, keď sa most opraví a tieto tri požiadavky by mohli byť v rámci toho tiež nejako vybavené. Z nových požiadaviek tam máme od majiteľov záhradiek, sme dostali požiadavku na rekonštrukciu pešej lávky, ktorá spája ulicu Záhradnícku s bývalým škvárovým výhriskom. A potom sme tam mali požiadavku starú na pozametanie podjazdu pod železničným mostom teda. To sme dostali už medzičasom vyjadrenie z technických služieb, že TSK tam teda robí dvakrát ročne údržbu a že je plánovaná na 16. až 17. týždeň, čiže to by malo byť tento alebo budúci týždeň. Potom je tam vyčistenie nánosu koryta Porúbského potoku od železničného mostu po sútok s Podhradským potokom. To pani vedúca tiež odpísala, že to postúpila pani Rendekovej. Ak by ste náhodou mali nejakú informáciu potom spätnú od pani Rendekovej, keby ste nám dali vedieť, že či to plánujú, alebo teda prídu, alebo neprídu straniť. Potom je tam požiadavka na vysypanie drte a vyrovnanie cesty ku garážam. To je to staršia požiadavka, ale vzhľadom k tomu, že teda sa plánuje robiť tá Hviezdoslavová, ak by teda náhodou bola nejaká drť k dispozícii, že by sa to nejako vyrovnalo a uvalcovalo. A teda staré požiadavky tam ostávajú nezmenené. Dobre, môžem reagovať? Ešte by som mal jednu takú, že nie, to je teraz zase aktuálne, proste tento týždeň bol teplý a nie, však nechajte ma dopovedať, nesmejte sa. Počasie neovplyvníme, Pavel. Naša miestna ubytovňa v garáži sa opäť rozbieha a proste tí podnájomníci, ak im to vydá, tak sa doplazia a idú spať do garáže, ak im to nevydá, tak sú porozkladaní v okolí detského ihriska. Takisto potreby sa vykonávajú kdekoľvek. Je to tam pre tie deti celkom teda zaujímavý pohľad, nie je to tak ešte pre rodičov. Možno, že by bolo vhodné, keby sa tam zvýšila nejaká tá činnosť mestskej polície, lebo ozaj s príchodom teplého počasia sa tí podnájomníci vrátili. A ten je len No tak my tam máme ako obytnú jednotku. Všetko zasihoď? Asi áno.
Dobre, ja som chcel len reagovať, lebo veľmi aktuálna správa, asi ste aj zaregistrovali viacerí na stránkach mesta, most cez Vážsky kanál, hej. Ja som komunikoval v tomto dosť intenzívne s pánom riaditeľom Karkušom, riaditeľom správy cest, teda, ktorý to má celé nejako zastrešuje, má to na starosti. Čiže ja to len zopakujem pre poriadok. Predbežný termín, teda, kedy by sa mal začať prekladka tej novej konštrukcie, je 22. apríl, s tým, že tie prvé 3 dní ten žeriav, ktorý tú prekladku bude zabezpečovať, sa bude len skladať. Bude to skoro 40 kamionov, ktoré budú musieť doviezť, aby ten žeriav teda bol nejaký funkčný. Viem toľko teda, že to je nejaká rakúska firma, ktorá to má na starosti a teda celú tú prekladku bude riešiť ona s tým, že predbežný termín, teda kedy by to malo byť už ten žeriav pripravený a teda preložený ten most, tak je 25. alebo 26. apríla. Čiže to sú už pomerne dosť akože záväzné termíny. Určite takýto žeriav nestojí málo a tá firma, teda, ktorá v rámci verejného obstarávania to realizuje, tak si musí asi veľmi dobre rozmyslieť, či ho tam bude mať dlhšie alebo kratšie, lebo sú to naozaj nákladné veci. Takže pokiaľ všetko dobre pôjde, tak 25. alebo 26. apríla by malo prebehnúť osadenie novej mostnej konštrukcie na teda piliere, ktoré sú už pripravené, alebo teda ktoré už sú vybetonované. S tým, že potom následne ešte bude ten žeriav musieť byť rozobratý, čiže celé toto by malo prebehnúť v rámci teda termínu 22. apríla až koniec apríla. Už boli teda aj dotazy hlavne ohľadom firiem, ktoré majú prevádzky dole, akým spôsobom to zasiahne do ich prevádzok, teda či budú vôbec môcť, či sa dostanú zákazníci alebo aj zamestnanci do tých firiem. Predbežne tam bolo stretnutie správy CSEDA a tej firmy, ktorá to rieši, s tým, že je to tak, nie je to 100%, ale to sa všetko uvidí, až keď sa ten žeriav reálne aj zmontuje, ale mal by tam byť priestor taký, ktorý by dostatočne zabezpečoval obsluhu tých prevádzok. Takže zatiaľ je to takto, ale hovorím s takým trošku otáznikom, že až keď ten žeriav reálne zložia, uvidíme, do akej miery tie dopravné obmedzenia a hlavne ako dlho budú trvať. My samozrejme ako mesto komunikujeme tiež s týmito prevádzkami alebo teda s majiteľmi tých prevádzok. Snažíme sa im teda vysvetliť, aby aj oni pochopili situáciu a oni ju aj tak chápu, veď na ten most čakáme už skoro 5 rokov, takže myslím si, že toto budeme musieť nejako vydržať a v finále bude také, že to všetko dobre dopadne a ten most bude osadený a bude to taká nejaká nová éra aj mostu cez Vážsky kanál. Takže držíme palce, aby to všetko prebehlo tak, ako má, ale hlavne som to chcel dneska zdôrazniť z toho titulu, že určite tam budú nejaké dopravné obmedzenia a budeme sa s tým musieť vysporiadať. Pri tej príležitosti som aj s pánom Karkušom riešil tie veci v rámci výstupu z výborov, čiže bolo mi prisľúbené, že tá značka, lebo oni majú správe tú cestu, čiže my tam nemôžeme svojvoľne si osadiť žiadnu značku, ale predbežne bolo dohodnuté, že samozrejme s tým, že sa zintenzívni aj prejazd tých aut, tak minimálne vieme hneď riešiť ten za podjazdom, ten prechod, že by to tam niekde predtým ešte osadili ako nejakú výstražnú značku a takisto v rámci projektu oni už aj musia mať riešené nejaké prechody v rámci toho nového mostu, čiže ale pozrieme sa aj na to, ako tá cesta bude riešená ďalej a čo je tiež si myslím dobrá správa, slúbili už, že ho zrekonštruujú od nového mosta až po podjazd. Čiže bude nový koberec tam bude spravený. Tak som dostal, tak som kúpil, tak predávam. Hej. A čo sa týka toho otoču, no to bude komplikovanejšia vec, tam bude musieť mesto vstúpiť do jednania aj s dopravou. TSK, to nie je správa ciest, to je vlastne oddelenie dopravy. Má to na starosti pán Hladký, ale s tým myslím si, že sa vieme komunikovať, ale je to aj pozemok železníc, čiže my budeme musieť nejakým spoločným úsilím TSK a mesto Ilava sa snažiť, teda, aby železnice riešili aj tento kruhový objazd, ktorý je naozaj v zlom stave a s predpokladanou zintenzívnením autobusovej dopravy by bolo vhodné toto vyriešiť tiež. Takže ale to hovorím, to už musí byť v rámci nejakej kooperácie viacerých organizácií alebo aj mesta. Čiže za mňa toľko, čo sa týka Siehote.
Dobre, zostali nám tam ešte Iliavka a Klobušice, tak dáme najskôr Iliavku a domáci pôjdu. Za Iliavku máme pár požiadavek investičného charakteru, ale ako už bolo spomenuté, bude sa to riešiť na júnovom zastupiteľstve, takže potom. Dobre, tak ideme do Klobušic, alebo sme v Klobušiciach. No, my sme zasadali 26.3. a bola tu požiadavka výrez okrasných drevín na Vodárenskej ulici, kde už tieto dreviny zasahujú dosť do cesty a bránia tam aj premávke už. Ďalej by som chcel ešte spomenúť mimo zápisu, čo bolo dosť takých sťažností na ulicu, nie na ulicu, ale na chodník v Klobušiciach oproti obchodu, kde ten chodník bol rozkopaný a nebol daný do pôvodného stavu. Že bolo by dobre nejak teraz povedať, že či sa ten chodník bude robiť na novo, alebo sa dá len do pôvodného stavu, alebo neviem, čo sa s tým robiť bude, lebo je to tam otrasné. No a ďalšie požiadavky tu máme všetko opakované. Dobre, k tomu chodníku, ja som to samozrejme tiež registroval na sociálnych sieťach. V prvom rade chcem povedať, že tento rozkopávkové povolenie nevydávalo mesto Ilava, vydával okresný úrad v Trenčine. Mesto Ilava nie je ani majiteľom celého toho chodníka, ale čo chcem povedať, my sme samozrejme s tými majiteľmi už sedeli, jednali. Toto určite nie je pôvodný stav, ale je to stav, ktorý by vyhovoval komukoľvek. Hej, je to tam aj nebezpečné, takže za prvé mesto Ilava bude sa snažiť to nejako majetkovo vysporiadať s tým, aby mohol byť naozaj uvedený do pôvodného stavu tak, ako má byť. Bude tam zrejme spravený nejaký možno aj jednoduchý projekt, ale B je také, že my v podstate tam riešime aj ten nový prechod prechodcov, alebo nový. On bude posunutý kúsok ďalej, ako je ten existujúci, s tým, že chceme v prvom rade teda zabezpečiť bezpečnosť obyvateľov Klobušíc a jednou z tých krokov bude aj, že tá ulica, ktorá je akoby súbežná s hlavnou cestou, chceme ju zjednosmerniť, alebo teda bude prístupná len zo spodu. Tým pádom nebude dochádzať k tomu, že tie autá si to budú skracovať alebo budú sa snažiť teda predbehnúť, lebo to sa občas stáva, akože máme tú informáciu, že skrátka tí vodiči niekedy ako by si to chceli zrýchliť, tak bočia na tú cestu a je to nebezpečné. Čiže budeme tam robiť určité opatrenia, aby tento úsek bol bezpečný a ten chodník bude uvedený do pôvodného stavu tak, ako má byť, nie ako je teraz. Hovorím, tá situácia nevyhovuje nikomu, takže toľko asi zatiaľ za mesto. Dobre, z Klobuši všetko. Dobre, a tým pádom sme, myslím, že vyčerpali mestské výbory, takže poprosím návrhovú komisiu, aby sme to mohli uzavrieť. Čiže návrh uznesenia číslo 2/2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave za A prerokovalo požiadavky mestských výborov pri Mestskom zastupiteľstve v Ilave. Ďakujem, dám hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Dobre, máme posledný bod, alebo ostatný bod, rôzne diskusia. Je tam ešte výstup v rámci uznesenia, je tam ešte jeden bod, tak ten by sme mohli tiež uzavrieť, aby sme to mali na komplet. A to týka sa to vlastne spozu. Tak neviem, kto ho bude predkladať za... Tak pán poslanec Vavrík, nech sa páči. Ja ďakujem za slovo. Takže za Zbor pre občianske záležitosti predkladáme návrh na prijatie a zvolenie nových členov, magistru Luciu Konečnú a Matúša Jakubeka. Začujú spolupotena. Posilnenie tímu. Dobre. Ďakujem. Dobre, sú nejaké otázky, pripomienky k tomu? Pokiaľ nepoprosím návrhovú komisiu, ešte tam je ten bod E. Návrh uznesenia číslo 2/2024 z druhého plánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva mesta Ilava. Mestské zastupiteľstvo v Ilave po E volí bod číslo 1 magistru Luciu Konečnú, Bedňanská 522/8 Ilava a Matúša Jakubeka Jesenského 569/26 Ilava za členov spozu. Dávam hlasovať, to je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem.
No a poďme na tie rôzne diskusia. Ja možno predsa ešte len jeden bod tu mám, a to je síce prebiehajúca rekonštrukcia Domu kultúry v Ilave. Hlavne informácia pre verejnosť. My samozrejme v tomto pokračujeme. Aj s dosť intenzívne komunikujeme s firmou Sestav, teda, ktorá tú rekonštrukciu realizuje. Je to aj za účasti poslancov, ak teda môžem povedať, vlastne nedávno na kontrolnom dni boli aj poslanci sa pozrieť, vlastne aké práce tam prebiehajú a čo nás všetko ešte čaká. Potrebujeme tam doriešiť niektoré záležitosti, teda ktoré v rámci toho projektu, ktorý bol pôvodne zameraný na energetické úspory, neboli riešené, a to sú napríklad tie interiérové záležitosti ohľadne sály, vestibulu a tak ďalej. Čiže chcem len povedať, a už som to avizoval aj na porade poslancov, my pripravujeme nejaký materiál, ktorý predpokladám, že bude, dúfajme teda, že v prvej polke mája by sme ho chceli mať už na komplet teda uzavretý, aby bolo úplne jasné, čo teda je v rámci vysúťaženého projektu, ktorý realizuje Sestav, aké tam boli teda nevyhnutné niektoré zmeny, ku ktorým muselo dojsť napríklad v rámci tej podlahy, hej, ktorá bola v inom zložení, ako sme si mysleli, a plus teda ďalšie veci, ktoré budú musieť byť súťažené v rámci teda prác naviac. Hej. Toto všetko by sme chceli dať na stôl a niekedy v máji by prebehlo mimoriadne mestské zastupiteľstvo, teda kde by aj verejnosť bola informovaná, samozrejme aj poslanci by potom schválili teda tie práce, ktoré by sme išli do verejného obstarávania. Neviem, pán zástupca, či ma chceš nejako doplniť tomto, či som to povedal dosť zrozumiteľne. Iba na doplnenie, prebieha intenzívna komunikácia s generálnym projektantom stavby, to je firma Keramospol, zároveň s firmou, ktorá tam spracovala architektonickú štúdiu, čo sa týka interiérovej časti foaje a na hlavnej sály, to znamená aj návrhu akustického stropu a ďalších akustických prvkov, ktoré sú nevyhnutné, aby tá sála bola funkčná. S tým teda, že je to už vo finálnej fáze, čo sa týka prípravy projektovej dokumentácie doplnku číslo 2 a doplnku číslo 3 a samozrejme aj čo sa týka naprojektovania tých finálnych prvkov akustiky, osvetlenia a zvuku. Dobre, čiže to bol môj príspevok, ale samozrejme môžeme aj k tejto téme, ak sú nejaké otázky zo strany poslancov, alebo teda akúkoľvek ďalšiu tému, ktorú považujete za dôležitú, aby bola prednesená. Pán poslanec Filo sa hlási, nech sa páči. Ja by som sa chcel opýtať, bolo povedané teda, že budú posilnené tie smetné nádoby, že či vieme v akom nejakom časovom horizonte? Je to presne tak, ako som povedala aj na tom poslednom zastupiteľstve, že do konca apríla by sme to vedeli zvládnuť. Dobre, ďakujem. A ešte teda mám jednu otázku, čo boli nejaké tie prebiehajúce kontroly na meste z UVA, tak ešte sú z toho nejaké výstupy? Čo sa týka kontroly, ohľadne to sú tie dve triedy materskej škôlky. S UVom komunikujeme, tam už to bude, alebo už to bude uzavreté, ale ešte medzi tým prišla kontrola z NKU, Najvyšší kontrolný úrad, ktorý v rámci teda kontrolnej akcie má toto v pláne. Čiže tam momentálne ešte stále prebieha, tá kontrola začala. Neviem, majú tam aj nejaký termín, kedy ešte nemajú. Ja predpokladám, že na júlové zastupiteľstvo by sme obidva výsledky kontrol mohli predložiť potom naraz, aby to bolo teda už definitívne uzavreté, lebo myslím si, že už potom nemá kto prísť, alebo možno sa ešte milím, ale už tam boli rôzne orgány, takže určite výstup z toho dáme. Všetko na dnes? Už nikto nemá nič? Dneska to bolo naozaj rýchle, produktívne a máme tu aj malé občerstvenie, o ktoré sa postaralo nie mesto Ilava, ale náš dnešný oslavenec, takže nám tam dodatočne všetko najlepšie k narodeninám. Nech sa ti darí, nech sa nám darí. Teda ďakujem za účasť a poprosím ešte návrhu komisiu alebo hoci ktorého z poslanca, aby dal návrh na ukončenie diskusie. Takže dávam návrh na ukončenie diskusie. Ďakujem, kto je za, nie je niekto proti. Všetci sú za, takže ďakujem pekne za účasť ešte raz a prajem príjemný zvyšok dnesného dňa.